toto sa volá Boha pustý dokumentárny film o chate a Telgarde. Boj. Čuva, nie že budeš ukazovať takéto videá, ale všelijakým ľuďom normálnym. To je medzi nami. To ja neukazujem sám nikomu. Je to nevhodné? Čigri. Prevernári je hotel z studničky. Dôjde trať na druhej strane kopca, 8 km a tá zastávka sa volá, že Vernár. Zastávka. A tí ľudia idú do hotela a hovorá, že už sme tu na zastávke ve Vernári, že máte ten hotel, že to 8 km cez kopec. Nedostanem sa tam nikdy. Moc ľudí a moc veľké riziko a hotely. Presne preto som to spam smoke well! Big boy testov, ja, jak sa máš? Pán Ganda, vidíš cez oči? Sa ti často stáva, že nevidíš cez oči. When you raise your paws, she like the way I like a Mary, like a Mary. Goldie? Ty si ten Goldie? A ja sa... Ja, že no. Ja som to tam taký sen mladého diabetika. Bad dishes. Nehudec, gratulujem vám. What are those? Bad dishes. To pane? Čo si? Sen každého tátka. Také to fakt. Christian Dior, come up in all the stores. When you raise the balls, hi man, TV Caves. Fuj, to tu bude čpať ten guláš? No. To tu smrdí, jak bažancie paty. Praltaliana. Teda? Praltaliana. Nemáme robiť cestoviny. Praltaliana. Hi Gennaro, this is recipe of my grandpa. Very simple, very easy, very tasty. Papel, Leo, Ajnalo. Tu sme ráno, ránky, a to dronuje. Robí zábery do mojho nového klipu Goldie Clip. Nový klip sa bude volať Goldie, ale vlastne keď Goldie nebol nikdy preč, neviem, uvidíme. No úplne ich máme naopak. No naopak, jedine si dobre hovorí. Budeme chodiť do na dovolenky? No by ťa naučil, že máš palce? Čo? Čo by si? Zadýchal. No tátovci sa hrajú, nemôžeš sa ty hrať. Zadýchal, Luzo. Super ti to ide. Tam ho obúvala, až celá kapa sa trasla. Že a ja to očujem. Hi man, TV Creeps. Bad bitches. Baby, boy, boy, just right. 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 Baby, bo
Jasné. Pripravili sme pre teba luxus. Outside pool. To je nikto, akýho som poznal. Nech sa páči. Pašláci si z Európy. Poď ďalej, nech sa páči. Pozri sa. Nevidíš, že tu je dobrý live, to vrátim. Máte veľmi dobré hovost. Ja, ako hovost. Zalehová pár. Volby Vytky má svoje stále zjedno, Volby Vytky nenapodobnuje. Pozrieš, čo sa tu čaká kúpeľný. Tady zadáte, to sa mi páči. Veď ja to hneď bere. Prvo sme zrehali dobre zaliačky, je to špeciálny duch, Goldy. To je ono, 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 to sa nedá. Goldimu sa tu páči, pozri na to. Podporujú ťa Goldy všetkými špeciálne hostele antialergické, vieš ako? Počuješ, Goldy má nový freška na hlave, aby si vedel, vydal si Goldy ho nový freška. Freškat boj, nový boj. Goldy, počmi a Goldy, tu nám sú iná trena. Goldy sa musí nabiť Goldy. Robíme z Goldy dobrú robotu. Goldyho lifestyle, Goldyho život. Followuj, subscribeuj, odoberaj. Nebudeš ma za tomu. Je? Hento, keď toto je takéto strmé, tak hento si ja neviem predstaviť. To je, ja neviem, či to za to tu nebude ja priamo. Odchádzajme na to s mojím počom. Je? Ja by som sa s krížom. Hen sú tie vysoké stromy. Hen tam. Páči. Totálna hmota. A tam to nebude môj posledný záber. Do baráku. Není to strmé. Jsem Bear Grylls. Ukážu vám, jak přežít na těch nejextrémnějších a nejnebezpečnějších místech na Zemi. Boj o přežití. Co mi dá smrtko? Nakrádeme se. Na kopci žiar nad Telgártom, kde sa zvykne čakávať Plzo, lebo si vybere najťažšiu trasu, 16 km okolo. Teraz ho čakáme, lebo máš tak materiál. Horálky, kekse, bundu, dovožky, bundu. Čo tu môžeme zamrznúť, lebo čakáme Plzy peza. Kedy nedovede nikdy. Paš! Za flexi. Flex! Prejdeme dole vlakade. Dole? No. Toto sú šupy? Ja mám dal dobrý. What's up? Vážnaticu, pozdravujem, moja najväčšia faninka, cením, že ty si vážne Goldy. Nemusíš sa báť, nič to není zlé. Urobím ti, ako keby si dával strašne nízko nohy až pod seba, dobre? Čo? Ja.
Ja dobre, pojdem pomaly nižšie. A ty mi povieš, že kedy sú vyrovné? Ja už ani neviem, to iba. Ty mi povieš, kedy sú v rovini, dobre? Dobre. Teraz to už také, ale... Teraz by to bolo, keby, že ich mám rovno. No ja keby. Čo si si vymyslel za hru? Že dokedy môžem... Tak, ale ty ešte vieš, ideš dole, alebo dojdeš dole? Čo si si dal čašnícke ponožky? Môžem ísť ešte dole? Jasné. A dole? Ukáž. Choď dole, ešte choď dole. Oko. Kúku, to je dosť. Zrazu si vyrovná. Čo už bude podzem. Ale mám sa, ako vyššie nebudem. Ale mám sa, ako bude zík pocit, lebo to je také, že... Padol som! Mám sa, nie! Taká to bude. Odprezentuj nám tvoj cieľ. Chcem sa spraviť karbonára dneska. Vyzeráš taký rozbehnutý na tú činnosť, presne. Subscribe, follow, everybody, zarábať na to nejaký subscribe, ako hovieš.